Zdravím všetkých divákov televízie ITčko. Som rada, že sa spolu stretávame aj tento týždeň. Máme pre vás totižto pripravený zobár noviniek. Dni pracovných príležitostí zavítali aj na našu univerzitu. Ako to tam vyzeralo, si môžete pozrieť spolu s nami v nasledujúcej reportáži. V areáli Žilinskej univerzity prebiehajú dni pracovných príležitostí. I-kariéra dní príležitostí je veľtrh pracovných príležitostí organizovaný študentskou organizáciou IAST. Celou myšlienkou tohto všetkého je, aby sa študentom uľahčilo uplatnenie na trhu práce, čiže nemusia stráviť kopec hodín hľadaním firiem na internete a neviem, ešte pozerať inzeráty a vôbec zisťovať, či tie firmy zháňajú tých študentov. Firmy prídu priamo tuto za nimi a ponúkajú im svoje pracovné miesta. Dňa 16. marca informovali firmy študentov o možnostiach zamestnania a ponúkali im rôzne zaujímavé príležitosti. Momentálne sme sem prišli s programami pre študentov, takže v prvom rade je to štipendijný program, to je pre študentov 4. ročníky stredných škôl a vysoké školy až do 5. ročníka. Tak hráme softwarové inženýry, nabízíme zajímavou práci ve veľkých mezinárodní firmě a zajímavé příležitosti. My sme sem prišli preto, lebo tu majú veľmi dobrých študentov, majú fantastického rektora a zistili sme, že ľudia teda hlavne z oblasti sieťariny sú tu veľmi dobrí. Ale nevážne, keď sa porovnáme v porovnaní s Bratislavou, tí študenti sú tu veľmi dobrí a sú takí skromnejší. Hoci vonku bola chumelica, študentov to neodradilo. Očakávania študentov boli rôzne. Ja som sem prišiel spýtať sa, či by sa nedala nejaká brigáda na leto alebo takto získať informácie. Sa chceme zaujímať vlastne o prácu, keďže teraz skončíme vlastne školu, respektíve ja bakalára, on inžinierské štúdium, takže nás zaujíma, že čo sa tu deje. Tak som piatak a chcel by som si nájsť zamestnanie. Snáď mnohým z nich táto akcia pomôže a nájdu zamestnanie vo svojom odbore. Pre ITčko Andrea Dvorčáková a Marek Veselovský. Od firiem si poďme spolu trochu zašportovať. Na veľkom dieli sa konal medzifakultný volejbalový turnaj. Škola nie je iba o učení. Toto heslo sa potvrdilo 16. marca, kedy sa konal medzifakultný volejbalový turnaj. Rozumiem zorganizovať tento turnaj, lebo zatiaľ nič také podobné nebolo. Je to nejaký 5. ročník a celý tento turnaj vznikol niekde pri pive, v bufete. Ako sa hráči dopracovali až na turnaj a aké mali ambície, vám povedia sami. Rozhodol som sa sem prísť hrať preto, lebo ma baví tento šport a reprezentovať vlastne svoju fakultu a urobiť aj dobré meno. Snažíme sa obhájiť druhé miesto z minulého roka, ktoré sa nám podarilo. Predbehli nás jedne FŠI a zatiaľ sa nám darí. My budeme prví, potom možno FŠI a tretí neviem. Necháme sa prekvapiť. Trúfame si na víťazstvo, prečo nie? Je to všetko otvorené, týmy sa pomenili, odišli staršie generácie, prišli zase novšie, takže uvidíme. Chceli by sme obhájiť prvé miesto z posledného turnaja, zatiaľ sa nám darí a uvidíme, ako sa vyvinie situácia ďalej. Divákov bolo v hľadisku pomenej, ale každý, či už divák alebo hráč, mal svoj tip na víťaza. Strojnícka fakulta do toho. Elektrofakultu, samozrejme. Koho iného? Verím našim, že to zvládnu. Na víťazstvo to je ťažko povedať, lebo sme sa v podstate na poslednú chvíľu sformovali. Sme tu v podstate zostavebné PEDAS a fakulta prírodných vied v jednom týme. Turnaj vyhrala nakoniec fakulta špeciálneho inžinierstva, druhá skončila elektrotechnická a tretia strojnícka. Víťazom blahoželáme. Spred telocvične bezpečne pred loptami pre ITčko Erika Drcová. Pri športe ešte chvíľu zostaneme. Aktívni sú totiž aj študenti na Hlinách, ktorí zorganizovali veľmi zaujímavú akciu. Čaute, tak konečne sa nám podarilo odchytiť organizátora tejto súťaže. Je to Buty, nazdar. Čau, ahoj. Čau, počúvaj ma, no povedz nám to, čo to vlastne je tu, čo to tu prebieha, ako to tu je. Dneska je tu jedna taká trénová akcia, pokračovanie minuloročnej akcie. Minulý rok sa to volá Bez trikliny. Tento rok sme to chceli viac menej urobiť nejak pestrofarebne, tak sme to nazvali Comics Jeep Jam. A sú to vlastne preteky alebo taký event freeskierov a snowboardistov, ktorí jeepujú na tyčke. Minulý rok to bola osadená modrá gulatina a teraz, ako vidíte, tomu je Škoda. A na nej navarená tyčka. Vyzerá to možno trošku punkovo, ale je to vynikajúce a dúfam, že pokračovanie sa od minulého roka bude páčiť. No čo vravíš, je to viacej asov ako minulý rok, alebo menej? Ako sledujeme tu viacej snowboardistov ako minulý rok, ale ako mi povedal jeden freeskier, čo tu je, tak ešte majú lyžiari prísť, ešte to len príde. A čo plánujete akciu aj na budúci rok, alebo uvidíte, ako to vydá tento rok?
A uvidíme, ako to vydá tento rok. Minulý rok to teda malo nejaké ohlasy, nejaké dobré ohlasy. Tak sme to chceli zopakovať, tak sme to aj zopakovali. A na budúci rok necháme sa prekvapiť. Motivácia pre jazdcov je aká? Motivácia je veľmi dobrá, lebo nás podporili tento rok viacej sponzorov ako minulý rok. Sice teraz, že vraj je kríza, tak sa nejako peňažky nehrnú na takéto akcie, ale nejako sa to vykrylo. A sponzori dali aj pre výhercov veľmi hodnotné ceny, značiek, ktoré sú tu. A myslím si, že to bude veľmi zaujímavé hodnotenie. Dobre, ja teda držím palce, nech vám to tu dobre dopadne, žiadne zranenia a parádne skoky. No dúfam, že to dopadne dobre, že nikto nedopadne zle. Díky moc. Mám tu pri sebe dvoch chalanov, ktorí skončili na druhom a na prvom mieste. Chalan, ktorý skončil druhý, je Maťo Dolník, správne. Čau, Maťo. Ahojte. No čau, ako sa ti dneska jazdilo? Tak dneska to bolo trošku ťažšie ako minulý rok. Bola náročnejšia prekážka, bolo tamto auto, samozrejme pod týmto vyšovalo trochu úroveň, ale bolo to aj tak super, jazdilo sa skvelo. Trik, ktorý bol tvoj najlepší, alebo ktorý ti dneska najlepšie vyšiel? No to bolo frontside na 8 do switch 50-50, do switch front na 27 aut. Čo hovoríš minuloročný víťaz však? No. Dneska tento rok väčšia konkurencia, alebo nedalo sa lepšie? No tak prišiel tu kamarát z Norska, ktorý mi teraz samozrejme nerozumie a poslal ma až na druhé miesto, takže samozrejme, ale tak ja som rád, ja som aj nečakal, že sa umiestním, takže som rád a môžem sa ísť domov učiť chémiu na zajtra. Dobre, tak díky za rozhovor, ja ti gratulujem k druhému miestu a snáď o rok sa ešte vidíme. Ďakujem. How are you? What are you feeling? Excellent. It's very, very good. I was doing good in the warm-up and in the qualification. I was totally bad, and then luckily I had one or two tricks and qualified, and I stomped my tricks in the final. So okay, I see a warm-up. There's not good, but in the final you are the best. yeah, thank you. Okay, congratulations to your first place and very luck to next weeks. Thank you. Very good English. Dobre anglicky, dobre po anglicky. Ďakujem pekne. Bye. Výmena pohlaví. To je názov akcie, ktorá sa konala v bare K2 pri internátoch na Hlinách. O čo presne išlo, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Čaute ITčkári, stojíme pred kaviarňou K2 na Hlinách, kde sa dnes má konať Exchange Sex Party. Chalani majú prísť prezlečení za baby a naopak. Ako vidíte, tiež som sa tomu prispôsobila a som zvedavá, čo sa bude diať vo vnútri. Na každej správnej party musí byť správny DJ, toho tunajšieho sme si odchytili, je prezlečený správne za slečnu a zaujímalo by nás teda, či sa mu na party páči. Áno, určite úplne perfektné, plno mladých ľudí, plno ľudí zabavujúcich sa, plno ľudí, ktorí zobrali recesiu tak, ako ju mali zobrať a je to správna akcia. Takže nie je ťažké zabávať takýchto ľudí. Ani nie, oni sú už na lade bez toho. Samozrejme, repertoár pesničiek, niečo špeciálne? Niečo komerčné, niečo, čo ľudí osloví, všetky skupiny ľudí a neskôr prídu DJ, ktorí zahrajú aj na tvrdšiu nôtu. Dobre, a okrajovo, odkiaľ si zohnal kostým? Priateľka, sponzoring. Paráda. Ďakujem za rozhovor. Za málo. Môžeš nám predviesť, čo momentálne máš na sebe? Tak neviem, no to sú to nejaké čerievičky, toto sú nejaké naťahovacie pančuchy a tak vidíte, tu nám mám, teda hovorí sa tomu ponožky, sačku a kabelôčka. V kabelôčke sa dá všetko skovať, napríklad taká politrovka. Pre zmenu sme tu odchytili aj dvoch chlapcov. Čaute, ako sa voláte? Viktor. Terkoslav. Skvelé. Odkiaľ ste zohnali kostýmy? 9 blok, 3 blok, 6 blok, 2 blok. Ja mám veci od priateľky. Skvelé. Na party sa bavíte? Bavíme, skvelo. Hlavne na tých zadu. A škoda, že nie je karaoke dneska. Takže tu nájdeme aj zahraničných študentov. Veľa zahraničných študentov tu nájdeme. Áno, je to hlavne robená akcia pre zahraničných študentov. Všetky plagáty boli v anglickom jazyku. Je tu momentálne 37 zahraničných študentov z rôznych krajín, ktorí by sa chceli nejak začleniť do kolektívu Žilinskej univerzity, alebo teda medzi študentov Žilinskej univerzity. Každý rok prichádzam viac a viac zahraničných študentov na univerzitu a takýmto cestou by sme chceli osloviť našich slovenských študentov, ktorí majú záujem starať sa o zahraničných študentov.
aby neváhali, ozvali sa nám, môžu im robiť tútorov, môžu sa s nimi zabávať, môžu si zlepšovať svoju angličtinu a prípadne iný cudzí jazyk a ukázať im, že Slovensko je pekná krajina. Chceme poďakovať podniku K2 a takisto Rádiu Rápeš, ktoré tu hraje momentálne vynikajúcu hudbu. Takisto chceme poďakovať organizátorom z OZ Leaders, Student Leaders, pardon, chlapci. A dievčatá? A hlavne dievčatá, jaké chlapci? Dievčatá, prepáčte. A hlavne chceme poďakovať nápadu Kvetke Mišakovej, Kvetke, bez ktorej by sa to dneska vôbec neudialo, pretože má veľké srdce robiť pre ľudí, ktorí sú tu zahraniční, ktorí sú tu akože na tých Erasmu pobytoch, robí strašne veľa a málo ľudí si to váži, je to super dievča. Ďakujeme. Na túto party teda prišli aj zahraniční študenti a jeden z nich nám venuje pár slov. Hello, my name is Natasha, and I come from France, and I'm here because I heard about this party in Facebook, and I bought my clothes on second-hand shop in Boulevard Street, and that's it. Okay. Z K2 z Exchange Sex Party pre ITčko Lucia Pekárová. Už pravidelne končia správy o známom. Aj tento týždeň máme pre vás jeden. V sobotu 27. marca príde FIFA pohár do Žiliny. Bude sa tak konať na Hlinkovom námestí tesne potom, ako skončí zápas MŠK Žilina FK Senica. To bolo odo mňa všetko, vidíme sa o týždeň.